Slnko svieti, voda láka, nepostavme si snehuliaka. Dnes je už veľmi teplo, jar prišla, stromy pekne už majú lístočky a tak ďalej a ja som dostala chuť upliesť si alebo nechať sa inšpirovať niečím jarným, niečo, čo by som si mohla na jar upliesť. A tak mi napadlo, že Ravelry bude našim inšpirátorom a ja vám dneska ukážem, čo také Ravelry nám ponúkne. Aké dieročky, z akých priadzí a tak ďalej, uvidíme, necháme sa uniesť. Ak je to aj vaša šálka kávy, choďte si jednu uvariť a ja vás tu počkám. Stačí stlačiť pauzu. Máš uvarené? Výborne. Tak sa poďme ponoriť rovno do sveta inšpirácií na Ravelry. Ale ešte som ti zabudla povedať, že v tejto časti ti ukážeme aj počiny iných ľudí, čo uplietli niečo krásne, ako napríklad Tomáš alebo Maťka. A mám pre vás aj jednu pozvánku. Ale ak ma sledujete na Instagrame a Facebooku, tak asi už o tom viete, pretože s tým neustále otravujem. Nevadí, budem vás aj tu v tomto videu. Poďme teda na to. Zapneme si Ravelry. Objavila sa nám úvodná stránka. My sa chceme inšpirovať, takže rovno si klikneme na Patterns, čo je hneď hore vľavo. A dáme si Advanced Search, čiže rozšírené vyhľadávanie. Tam nám hneď skočí okienko, kde je rovno táto Emotional Support Chicken, ktorý teraz pletie, myslím, že každá pletierka, ktorá pozná Ravelry. Je to asi trošku taký, ako keby vankúšik, môžete si to možno zohriať, keď si tam dáte nejaké čerešňové kôstky alebo niečo podobné a proste sa privinúť, alebo keď vás boli brucho, tak si to môžete na to dať a vyzerá to tak chutne. Je to vlastne sliepočka, ktorá vám má poskytnúť emocionálnu podporu v čase, keď vám nie je veľmi dobre, buď psychicky, alebo možno aj fyzicky. Je to veľmi chutné a mala by som chuť aj to upliesť, ale už mám toľko rozrobených projektov, že Emotional Support Chicken musí proste vydržať. Takže to je vôbec rovno inšpirácia asi na začiatok. Ale teraz, chceme si napríklad vyhľadať nejaký svetriček, takže si dáme rovno, že clothing, hneď tam vľavo v kategóriách. Takže vyfiltrujeme si clothing a chceme hľadať sveter. Takže prejdeme všetkým tým, že all clothing si neukážeme, ale dáme si sweater, to je tak asi 5. od spodu. A dáme si cardigan. Chceme sa najprv, cardigan je vlastne kvázi sveter bez gombíkov, aspoň si myslím ja. Aj keď niektoré, keď sa to tu objaví, tak tam gombíky majú, neviem úplne rozdiel medzi kardiganom a svetrom. Pre mňa to bolo vždy, že kardigan nemá gombíky, sveter má gombíky a pullover je to, čo preťahujeme cez hlavu. Takže dávam si kardigan, vypnem sa z tohto a ideme ďalej. Chceme iba pletenie a chcela by som si vybrať hrúbku priadze. Takže sa zrolujeme tak, aby sme dole vľavo, teda vedľa vľavo videli weight. Weight znamená hrúbka. A keďže ja bývam v okolí Bratislavy, tak si dám úplne že tenkú priadzu. Dám si priadzu hrúbky fingering. To je v podstate hrúbka, ako používame na ponožky, okolo tých 400 metrov na 100 gramov. Keď ale bývate niekde vyššie, Banská Bystrica, Žilina alebo Košice, tak si kľudne dajte aj Sport alebo DK, čo sú také trošku širšie, trošku hrubšie vlnky. DKčko je napríklad na také 4,5 ihlice, okolo 125 metrov na 50 gramov, čiže 250 na 100 gramov. Tak, toto sme si vyfiltrovali a Ravelry nám už rovno ukazuje niekoľko možností. Keď sa pozrieme hore do ponuky, tak máme tam, že Search for, kde si môžeme vyhľadávať. Mohli by sme si vyhľadať napríklad, že chceme mať čipkovaný vzor. Čipkovaný vzor sa po anglicky povie lace, tak si tam rovno dáme, že lace a on nám začne navrhovať. Máme tu, že kategórii necklace. Necklace je vlastne náhrdelník, čiže to si nedáme. Potom máme kategórii placemat, to tiež nechceme, to je vlastne podložka pod riad, alebo keď jeme a chceme slušne papať, tak niečo také. Edge fit, to je tiež nič. Lace edging by bolo, že okraj čipkovaný a my si dáme ale, že fabric characteristic lace. Čiže to znamená, že tá naša tkanina alebo pletenina má mať čipkovaný vzor. No. Vedľa je, že sort by
a mám tam ja, že hot right now. To znamená, že čo je teraz aktuálne najviac vyhľadávané medzi tými, ktorí sú na Ravelry prihlásení a niečím sa tiež inšpirujú ako my. Takže keď necháme si hot right now, ale mohli by sme mať aj, že new to Ravelry, to by boli, že novinky na Ravelry. Nemusí to byť nutne nový vzor, ale je to vlastne vzor, ktorý sa na Ravelry objavil niekde nedávno. Potom by sme mohli hľadať podľa názvu. Random order je, že ako sa Ravelry páči, tak tam nám to vyhodí. Most popular sú najpopulárnejšie, to sú také tie, ktoré majú najviac srdiečok, že si to ľudia uložili do svojich zoznamov, do svojich favorites. Potom máme most projects, takto vyhľadávam najradšej ja. To je vlastne najviac projektov, ktoré tam niekto nahral. Neznamená to úplne, že ten projekt alebo že ten návod je najkrajší, najlepší, neviem aký. Znamená to len, že z tých ľudí, ktorí si návod kúpili alebo stiahli, ho uplietli a zároveň aj odfotili a uložili do svojej Ravelry knižnice svojich projektov. Čiže neznamená to nutne, že ten návod je najpopulárnejší. Most favorites, to je tiež, že majú... Most favorites je to so srdiečkom, čiže to znamená, že si tam, čo si uložili do notebooku, do favorites, a most popular bude asi, že kto to najviac pozerá, že za nejaké obdobie, že ako často bol ten návod otvorený. Publication date, kedy bol publikovaný, rating je hodnotenie, pretože vy keď nahrávate svoj projekt na Ravelry, tak môžete aj ohodnotiť návod, či sa vám dal byť ťažký, ľahký a tak celkovo. Difficulty je obtiažnosť a yarn required je akú priacu potrebujete na to. Čiže nechávame si my ale hot right now, že čo sa teraz ľuďom najviac páči a rovno tu máme jednu z mojich obľúbených dizajnérok Anke Strick a je tam, že Garden Cardigan. Tak si ho rozklikneme. Je to nádherná zelená farba, sú tam dieročky, je to kardigan teraz z môjho pohľadu, lebo nemá gombiky. A vyzerá taký fluffy, yummy, mňam. Asi je urobený z takej priadze, ktorá má jemné chlpky, čiže to bude buď alpaka, alebo tam priplietala nejaký mohair, ale to sa rovno pozrieme. Pretože tu vidíme pod yarn weight, že použila dve vlny, ktoré sú obidve hrubky lace, čiže úplne tenučké, také tie 800 metrov a viac na 100 gramov. A keď spojíte tieto dve a celý čas ich držíte, tak máte hrúbku DK, čiže na tie 3,5 až 4 ihlice, niekedy až 4,5. A má tu Ito Kosho a Osterman Cashmere Cloud. Čiže Ito Kosho je, môžeme si to rozkliknúť a tam rovno vidíme, že to je kašmír s vlnou, čiže ten kašmír dáva chlpky a potom tam použila ešte aj Osterman Cashmere Cloud a to bude kašmír ďalší. Takže Cotton Wool a Cashmere Gold. Takže tie chlpky sú tam z tej kozičky. Bude to veľmi teplý svetriček, napriek tomu, že má dierky. Takže neviem, či je úplne vhodný na ten môj zámer, že na jar. Pretože keď je tam dvojitý kašmír, to bude dosť hrejivé. Je tu tá zaujímavá konštrukcia, že kvázi ten šév ide vzadu od chrbta. A síce sa to asi pletie spolu, aj predný, aj zadný diel, len tak, že chvíľkami sa to oddeľuje. Ale veľmi pekný vzor. Čo poviete? Uplietli by ste si? Ja asi áno, ale nie som si istá, že či by som na to použila kašmír alebo mohair, lebo síce sa mi tie chlpky páčia, aj to tak celý ten pulovrik a môžete ho nosiť viac menej celoročne, ale nie úplne do teplého počasia, ako je už teraz, že keď je 26 stupňov, tak v kašmíre alebo v moheri vám bude veľmi teplo, aj keď tam budú dieročky. Takže pekný tip, Garden Cardigan od Anke Strick. Poďme ďalej, čo nám Ravelry ukazuje. Tento sveter od Hiroko Fukatsu na mňa vyskakuje veľmi pravidelne. Veľmi sa mi na ňom páči toto. Že ten predok je taký formovaný, má to krásny čipkovaný vzor, tiež je to také vlastne priesvitné. Asi si treba potom dávať aj pozor, že čo si potom obliekate, aby ten vzor vynikol. Ale vyzerá to veľmi pekne. Všeobecne japonské vzory sa mne napríklad veľmi páčia. No a tento je vlastne robený jednojmo z Merino Light. Predpokladám, že to bude také viacej skrútené merino. Tak nie, je to jednonitka. Je to jednonitka.
podstate by mi to pripomínalo lace od Manos del Uruguay. Až na to, že toto je fingering hrúbka. Veľmi pekné. Ňam, ňam. Ale teda dalo by sa to urobiť z Arvety alebo z Becegarn Biobalance. By to mohlo vyzerať pekne. Ďalšia vec, čo je super na Ravelry, je, že keď sa pozriete do horného menu a tam si nájdete, že Yarn Ideas v danom projekte, tak vám tam ukáže, že z akých iných priadzí to plietli ten daný projekt iní ľudia. A keď nemáte, alebo nie je u nás dostupná tá vlnka, z ktorej je originál pletený, tak sa môžete inšpirovať inými vlnami od iných ľudí. Tak napríklad pri tomto svetri, okrem Madeline Tosh, je aj Rorschach und Wollmeise Lace Garn, čo je vlnka, z ktorej mám ja urobený Sandbank a ktorá, teraz neviem, či to prezradím, bude dostupná aj u nás v Klpko-shope už onedlho. Budete si môcť predobjednať z tých, ktoré budú mať skladom vlastne u Rorschpaca. Sú to Nemci, s ktorými som ja komunikovala, keď som bola posledne na H+H výstave v Kolíne, ale tým, že majú divoký systém objednávania, že nie je to len, že prihláste sa tuto do nášho e-shopu pre predajcov a objednajte si, ale treba vyplniť formulár, naskenovať ho, poslať im ho, oni si vás dajú do databázy a potom môžete objednávať proste v 21. storočí úplný nonsens. Tak mi trvalo 3 roky, kým som sa týmto procesom prekosala. Ale teda čoskoro bude viacej info. Teraz aktuálne nás skôr tlačí spoločné pletenie, o ktorom vám poviem neskôr. No, ale teda dá sa upliesť tento svetliček aj napríklad z toho lejsu, čo sú 300 gramové klbka, takže vlastne možno stačí asi aj jedno veľké klbisko na toto. Alebo Malabrigo sok použili. Cascade Yarns u nás nezoženiete, veľmi Holstgarn zoženiete, Drops zoženiete, a tak, veľa ďalších možností. Poďme sa ale teda pozrieť naspäť, že čo nám ešte ponúka. A ďalšia obľúbená autorka Andrea Mowry. A tu je taký kardigan, alebo teda toto je svetriček, tiež zapína sa, taký obopnutý na štýl 60-tok, k tomu nejaká suknička ešte možno so spodničkou a že čo to je, aké feši, ja mám pás a tak ďalej. No, veľmi pekný, len napríklad ako tuto na tejto fotke, je vidieť, že keď sa pletie raglan a sú väčšie prsia, tak je lepšie urobiť si nejaký záševok, lebo potom túto sa to takto mačká, že tam tak odstáva taký kúsoček a toto nie je až tak veľmi esteticky feši a dá sa to obísť teda tým, že sa urobia ako pri šatách, keď sa šijú, sa urobia záševky, tak tu sa vlastne buď sa pridáva viacej očiek v podpazuši, alebo sa to rieši uberaním na prsiach, buď v tejto časti, alebo nejako sa to potom nižšie uberie, hej. Záleží. Podľa návodu, alebo ako si to vy vyrátate. Ale málo ktorý návod s tým počíta, že keď je na väčšie prsia. Dobre, čo máme ďalej v ponuke? Kate Davis. Tento svetrík mám v merku už veľmi dlho, aj keď neviem, prečo ho tu nemám v obľúbených. Ale veľmi pekný svetriček. Inak všetko žlté ma zaujíma, aj keď k hlave, k tvári, teda by som si žlté asi nikdy nedala, lebo sa necítim v žltej úplne dobre, aj keď sa mi žltá veľmi páči. A tieto jej šaty fakt, že nádherné. Ako Kate Davis má veľmi vyňuňkané a krásne návody. Určite odporúčam si kúpiť knižky alebo kúpiť si nejaký návod priamo na Ravelry, lebo naozaj má veľmi pekné. No, pozrieme aj na druhú stranu, pretože tam bývajú návody väčšinou opomíjané, keďže už sú na druhej strane a nie niekde blízko. Máme tu aj detičky. A takže keď si hľadáte niečo napríklad pre dospelákov, tak tuto vľavo máte, že age, size and fit a môžete si dať, že age a chcete len adult. A vtedy vám prestane zobrazovať detičky. Ease je, že či chcete mať napasované, to by bolo negative ease alebo no ease. A keď chcete niečo voľnejšie, tak si dáte positive ease. A fit tam je, že pre mamičky, že je to upravené napríklad na pás.
oversize, to poznáme, petit je pre maličké, plus fit je pre také širšie a tall fit je pre vysoké zase. A tak, no, ale vyfiltrovali sme si teda dospeláčky a tým pádom sa nám zase posunuli návody trošku, pretože veľa detských bolo na tej druhej strane však. Čo by nás tu zaujalo, čo je také pekné? Zase japonský návod. Na tomto, toto je tiež zase návod, ktorý sa mi často zobrazuje, keď si len tak browsujem po Ravelry. A tento návod má túto také nazberkané, túto časť. A tiež má taký čipkovaný vzor a je taký jemne chlpkatý a vyzerá veľmi dobre. Podľa mňa aj na prsiach bude vyzerať, keď má niekto väčšie prsia, pretože tým, že sa to tam tak nazberkáva, tak sa to viacej uvoľní a je viacej priestoru mať vôbec prsíčka. Veľmi pekné. A čo tam používa, že je to také chlpkaté? A alpaka. Toto druhé bolo, že Beroko Ultra Alpaka Fine. Takže hej, keď je tam alpaka, tak to má samozrejme vždy chlpky a s chlpkami je tam ten efekt tej hmly nad tou pleteninou. Veľmi pekné. Fakt. No a dál, Karin Schneider. Karin Schneider má tiež veľmi pekné návody. Táto zelená, kto by si neuplietol, už len tá farba, keď človek vidí, že toto si chcem upliesť. Dierkované, pekné na jar, na leto. Môže byť. Tak, toto neprečítam, ale z čoho to je vlna? Falklandská a farovská vlna, takže to nebude úplne nepichľavé a precitívky, ale tak samozrejme, že sa to dá upliesť z hocičoho. Ale sport weight, takže som si asi vypla pri nejakej príležitosti, že fingering. A nie, tak prečo je tam sport, keď chcem fingering? Tretia strana. Chochy Locatelli, ďalšia obľúbená autorka. Takže ak sa vám páči so stojačikmi alebo s takýmto kvázi šálovou legou, trošku okrúhly svetríček, toto tiež svedčí väčšine postav. Veľmi pekné, veľmi pekné. Toto bude tiež nejaká konštrukcia, kde sa naberajú očká. Takže ak si chcete niečo naberané vyskúšať, nech sa páči. Toto je úplne, že mňamková priadzaj. Zase taký väčší skrut trošku. Na leto ako stvorené, keď je chladný deň. Čo by sme si ešte tak otvorili, čo nás inšpiruje, čo sa nám páči. Ružové. No teraz, čo je hot, tak ma až tak veľmi neoslovuje. Tak si pozrime radšej most popular. Tak zase tu máme Hitofude cardigan. Hitofude. Ale čo tu máme ešte také, čo by nás zaujalo možno? Nejakou svojou konštrukciou. Áno, takéto konštrukcie sú tiež veľmi vhodné pre žienky, otváracie k šatočkám, veľmi pekné aj v tej oranžovej dokonca, nie? Okrúhly ten strih dozadu, svedčí aj pevnejším dámam, aj chudučkým dámam. No, takže tak. Keby sme sa rozhodli, že nechceme len lace, ale napríklad by sme si chceli pozrieť niečo, čo má 8, tak si tuto hore vymažeme ten atribút lace, že už ho nechceme, aby nám vyhľadával podľa neho a podľa toho by sa nám tu zobrazili ďalšie iné svetre a pulóvre, teda svetre a kardigany, lebo tie sme si vyfiltrovali. Ale keď chceme teda 8, tak tie sa po anglicky povedia cables, takže by sme si hore napísali, že cables. A už nám to aj ukazuje atribút, fabric characteristics, čiže vlastnosti úpletu.
a Cables. Vyfiltrujeme si a už nám tu vypluje hneď rovno Isabel Kremer, veľmi známa Sari Nordlund, od ktorej je úplne že osmičková knižka táto, Softly. Tam sú samé osmičky. A teda, ako tam listujem, tak nenalistovávam zrovna. A samé návody len nalistovávam, písané. No, proste musíte mi veriť, má to osmičky a má to tam... tu je napríklad osmičkový. Má to osmičky a má to tipky. Krásna knižka, Sari Nordlund je týmto tiež známa. Môžete si kúpiť. Máme ešte v Kupko shope dve na vás čakajú. Takže dve z vás si môžu ochlatnúť. Koniec reklamy. Takže osmičkové pulovre zase Kate Davis, tu mám uloženú, ako vidíte, ani neviem v čom. A In My Library. Uložený. A vidíte, sú tu aj osmičkovo-lejsové, ako napríklad toto Nadia Coton Lochon, neviem, ako sa to vyslovuje, ale snažím sa, zás Madeline Tosh, bla bla bla, keď si pozrieme Yarn Ideas, tak to pletú ľudia aj z Dropsu napríklad, alebo z Fonty, to je myslím, že maďarská značka sa mi zdá. Takže dá sa všelibárco použiť. Lang Yarns, Drops, ďalší, na výber veľa. Hej? Takže tiež vyzerá zaujímavo. Toto vyzerá ako nejaký vzor z tej knižky japonských návodov, teda japonských vzorov. Také relatívne jednoduché, pekné. Čo tu ešte máme? Niečo pekné. Ukáž nám niečo pekné. Tu je ďalšia Nadia Coton, vlastne tá istá konštrukcia, len iná osmička, asi iná vlna. A tak, tuto bude niečo z boku zaujímavé, akože táto línia. Tu je nejaký fishbone, nejaká rybia kosť na boku, zaujímavé. A tuto je rozdelený ten lem, to sa mi tiež páči. Ešte sa mi páči, keď to býva tuto také predložené. Vyzerá to dobre, ohreje to chrbátik. Zrušíme si káble a pozrieme sa podľa popular, most popular, čo nám to ukáže za svetričky. Čo sa tak často pletie? Aha, aj pre silnejšie dámy. Ukážka, ako by to mohlo vyzerať, ten daný svetriček na plnoštíhlych. Toto je celkom nudné pletenie. Sobe hladko tuším. Či je tam nejaký vzor? Nie. To je len... Nepekne ukáže tá vlna. Hej. Teda nepekne sa ukladá, nie že nepekne ukáže. A to je Rowan fingering. Sranda. Podľa vzoru by som povedala, teda podľa tých fotiek by som povedala, že to je hrubšie. A nie, že fingering. Ale nepáči sa mi, ako sa tá priadza ukladá, alebo teda možno tá, čo to pletla, potrebovala menšie ihlice, respektíve asi menšiu ihlicu obratkovú. Pretože keď pletieme obratko, tak zvyčajne väčšina z nás ho pletie voľnejšie. A tým pádom, keď pletieme do riadkov, tak je tam vidieť potom ako keby aj prúžkovanie dokonca. Takže na toto je liekom použiť menšiu ihlicu na rubovú stranu. Buď o štvrť, alebo až o pol čísla treba vyskúšať. Uvidíte, hneď to bude vyzerať lepšie. Dobre, kúknime ďalej. Marie-Amélie Designs. Marie-Amélie predávala svoje návody. Teraz už sú všetky zadarmo, pretože skončila s predajom. Takže kľudne si pozrite jej návody. Stiahnite si, potom tam na Ravelry aj nahrajte svoj projekt, lebo fakt má pekné návody a už sú všetky zadarmo dostupné. Pekné. Čo nám ponúka Ravelry ďalej? Ďalší Anke štrík, Petit Knit. Petit Knit máva pekné návody, len niekedy sú také trošku odflaknuté a nie úplne pochopiteľné. Mňa dorazil jeden návod, ktorý som videla, kde bolo, že gombíková lega a gombík sa tam nerobil, že by ste vytvorili dierku zatvorením očiek a tak ďalej. Ale keď ste doprietli, tak prstom ste tam mali vytlabnúť dierku a obšiť to mohérom a voilà, dierka hotová. To ma dorazilo, pravdu povediac.
Takže ale Petit Knit má krásne návody, také jednoduché, relatívne moderné dizajny. Je veľmi známa, takže aj u nej, alebo u Anke Štrik sa vždy je ľahké inšpirovať. Tu je aj sári zase, kútar, kardigan, fleurist. Sári má tiež aj návody pre plnoštíhlejšie, ani nie že návody. Návody pre plnoštíhlejšie alebo aj pre silnejšie žienky má veľa dizajnérok, pretože dneska už sa snažia zachytiť čo najširšiu paletu postav. Avšak väčšinou, hlavne čo sú také, že návody, čo boli v časopisoch zobrazené, tak tie ukazujú väčšinou na štíhlych, vysokých modelkách a skúste si to predstaviť, keď ste menší dubáčik a máte väčšie prsia a tak ďalej, že ako to bude vyzerať na vás. Tak práve tuto u sári je vidieť aj, ako to vyzerá na babe, ktorá má väčšie prsia, ktorá nemá pás 60, ale 90 a viete si to hneď predstaviť, ak máte takú postavu, že ako by to sedelo asi aj vám. Takže Sarine návody sú podľa mňa aj pre toto populárne. Jednak, že používa tie komplikované osmičky a čipky a jednak preto, že jej fotky sú aj na nej plnoštíhlejšej. Takže to sú tiež také návody, po ktorých môžete siahnuť, keď hľadáte niečo pre neúplne štíhlu žienku, ako hľadávam väčšinou ja. No a teraz som si všimla, že zase nám tam skáču aj deti. Napriek tomu, že máme vyfiltrovaný adult. To je strašné. No, ale takto sa dá vlastne na Ravelry hľadať. Aha, ešte jedna vec. Snažím sa, keď si pozerám to návody na Ravelry, tak samozrejme dizajnerky majú tie fotky vymaznané, veľmi dobre na nich vyzerajú, svetričky a pulovričky a všetko je tam dokonalé. A potom si rozkliknete v hornom menu, že projekty. Napríklad Rusko Cardigan má 27 projektov. To sú vlastne ľudia, ktorí to uprietli a nahrali tam fotografiu do svojich notebookov, teda do svojich projektov na My Notebook v Ravelry. Tak tam si viete koľkokrát pozrieť, to fotia bežní ľudia, hej, mobilom, večer, pri skrini, v kúpeľni a neviem čo. A rôzne postavy, rôzne hrúbky, šírky a tak ďalej. A keď si tak popozeráte, no zrovna tento celkom dobre vyzerá na väčšine tých ľudí, ale niekedy vyzerá, že Ježišmária, to sa mi oplatí vôbec pliesť. Takže do projektov pozeráte na vlastné riziko. To si potom radšej nájdete potom daný vzor na Instagrame a pozrite si to podľa hashtagu na tom Instagrame. No napríklad podľa tejto fotky by som si to napríklad moc nevybrala, tento návod. No, ale zase, počkať, kde som to videla? Podľa tejto fotky by som si ho vybrala, napriek tomu, že nevidím, ako vyzerá na celej tej pani. Až tu. Ale tento by som si normálne že aj uplietla. Z čoho je? Vráťme sa naspäť. Details. A ten je robený Brooklyn Tweed, no jasné. Alebo z Tuku Wool Fingering. Tuku Wool je tiež pekná vlnka, ale nie pre citlivky. A určite by sa dala aj nejakým becegarnom vymeniť Fiber Spades, Olive, Schachenmeier, Wool for Future. Aha, neviem čítať. Wool Couture som chcela čítať. A toto vyzerá pekne. Čo to je? Jalovilla. To bude tiež nejaká fínska. No jasné, fínska nejaká, ale krásna. Ňam, ale podľa pohľadu je to jednonitka. A tiež nebude úplne jemnúčka. Čo to je vlna? Hej, vlna. Takže tiež neprecitlivky. Takže takto môžete si vyhľadávať, inšpirovať sa a stráviť na Ravelry aj niekoľko hodín a potom si uvedomiť, že však som mohla mať upletený polrukáv. Dobre, poďme teraz pochváliť Tomáša a Maťku za ich krásne výrobky. A ukážem vám vlastne, čo stvorili a aké je to krásne a ako sa môžete inšpirovať. A ako budem rada, keď mi pošlete aj vy svoje fotky. Napríklad aj do Tvoríme s Klopko shopov. Rada sa pozerám na to, čo tvoríte. Poďme na Tomáša.
Tomáš ma predčasom oslovil, že by si chcel upliesť šatku Simple Dimple šol od Mária Mateveva, ktorý sa objavil v Lane časopise v čísle 13. Je to presne tento návod. A chcel, aby som mu odporúčila nejakú vlnku. Takže keďže má tá vlna taký rustikálny, nerovnomerný vzhľad a teda toto zjavne je nejaký tweed, ktorý v takej hrúbke, v akej je táto šatka pletená, nemám. Je to fingering. Fingering znamená tých 400 metrov na 100 gramov. Tak som mu ponúkla Becegarn Biobalance, čo je zmesovka vlny s bavlnou a vyzerá tiež tak rustikálne, nevytvára úplne rovnomerný úplet, keď pletíte hladký jersey, čiže hladko licová strana, obrátko rubová strana. A prišlo mi, že na túto šatku bude úplne ideálny. No a Tomáš sa rozhodol, že hej, kúpil si sivú a tak toto dopadlo. Nádherná šatka, čo poviete? Maťka zase sa rozhodla z Peruvianu. To je presne vlnka, ktorú použila Petit Knit na svoj Lulu Sleepover. Čiže Lulu Sleepover je s gombičkami. Taká vestička, veľmi pekná. Blbo je tam popísaná tá lega v tom návode, ale viete si nájsť videjko k tomu. Ale veľmi pekná je táto vestička a môžete si ju upliesť teda podľa Petit Knit z Peruvianu. Napríklad má tu aj písaný Filcolana Peruvian. Je to taká hrubšia vestička na také chladnejšie jesenné alebo jarné, ale aj zimné dni do kancelárie alebo aj doma, keď máte chladnejšie v dome alebo v byte. A vyzerá veľmi pekne. Ale presne, tak ako som pred chvíľou spomínala, treba si dávať pozor, ako vám vyzerá obrátko, že či je rozdrchlanejšie ako to hladko alebo nie, lebo ak pletiete obrátko voľnejšie, tak bude vám vidieť riadkovanie. Ale Maťke vyšla tá vestička úplne že nádherná a je z farby Peruvianu Burnt Sienna, čo je krásny hrdzavo-červený odtieň, ktorý sa úplne hodí na jeseň. A viem si ju úplne predstaviť, ako ho nosí, ako tú vestičku nosí na jeseň. Takže tieto dva nádherné modely ma úplne uchvátili v poslednej dobe z tých fotiek, čo ste mi poslali. A kľudne posielajte ďalej, ja akože nikdy nemám dosť. Postujte buď do Tvoríme Skopko shopov, alebo mi môžete dať aj do recenzie. Keď si kúpite vlnku, niečo z nej upletiete, tak budem úplne šťastná, keď mi do recenzie pošlete aj fotku. A myslím, že si poslíntajú aj ostatní ľudia a s veľkou radosťou. A možno ich to aj navnadí, aby si tú vlnku kúpili a uplietli si niečo podobné, alebo vás možno okopírovali. Ale to nám nevadí, že? Pretože keď sú dva rôzne modely na rôznych koncoch Slovenska, tak je to úžasné. A možno to bude v inej farbe a tak ďalej. Tak a teraz k tej mojej pozvánke. Maťka Darášová, naše mango štrikuje, som poprosila, aby mi uplietla šatku, ktorú chcem s vami spolu pliesť teraz. A to je táto nádherná šatka Skala od Melanie Berg. Melanie Berg je ďalšia známa dizajnerka, ktorú poznáte určite. Vydala aj knižky, kde má veľa šatiek s mozaikovým pletením, čo je tiež zase viacfarebné pletenie s tým, že vždy ale jednou farbou pletíte dva riadky a tie vzory vyzerajú potom nádherne. Táto šatka má nádherný vlnkovaný vzor, je úplne, že som do ňoho zamilovaná, stále by som ho hladkala, lebo je taký plastický a tiež je upletená tak ako Tomášova šatka z Becegarn Biobalance. Je melanžová, ja som si vybrala vlastne odtieň 0. Neviem, aké číslo má teraz, ale je to vlastne, že Pine Tree. Aj keď to by som si predstavovala, že bude trošku tmavší. Pine Tree, že by to bola taká tá, neviem, či máme takú zelenú, niečo takéto zelené, že by to bolo. Ale nie, je to táto krásna sivozelená, by som povedala možno, že neviem aká. Ale proste veľmi sa mi páči. Myslím, že mi aj celkom sakne. Úplne neskromne. A chcem si z nej určite upliesť ešte aj svetriček, čo je môj ďalší projekt popri Janicinej šatke, ktorá bola osavovaná. Pozrite si tú epizódu. Ale popri
Pohjola Nato, ktorý ešte stále pletiem, ale teraz už som asi niekoľko týždňov do ňoho nepichla, lebo zase sa oteplilo na čo. Ale teda v každom prípade poďte si so mnou upliesť skalu. Skala je nádherná šatka, je to veľká šatka, do ktorej sa môžete takto pekne zachumlať. Aj na jeseň, aj na jar, v lete si ju môžete takto prehodiť cez ramienka, večer, keď vám bude chladno. A tiež, ak máte takú tú šálovú sponu, tak si len takto proste prehodíte, tuto dáte sponu a veľmi dobre to vyzerá. Tarará. Určite neľutujete. Editujem práve video a zistila som, že som vám zatajila tú najdôležitejšiu informáciu a to je, že keď sa zapojíte do spoločného pletenia šatky Skala, môžete vyhrať polovičnú sadu ihlíc Chaogu. Je na vás, či si vyberiete small alebo large, takže určite poďte do toho, oplatí sa. Vlnka je teda táto nádherná BioBalance melanžová, je to zmesovka vlny s bavlnou. Nie je pre úplne citlivky, ale zase ani neškriabe tak, že by ste to nevydržali. Za mňa úplná pohodička, ale keď neznesiete nič viac ako 16 mikronové merino, tak pre vás to nebude šatka. Pre ostatné úplná pohodička. Takže srdečne pozývam, všetky podrobnosti nájdete na našom blogu, alebo teda keď si chcete rovno kúpiť klbka, tak môžete u nás na klbkoshopa.eu, dáte si návody, projektové balíčky, nájdete si Skalu, vyberiete si farbu klbiek, ktorá vám vyhovuje, alebo ktorá sa vám páči, objednáte si 5 klbôček, potrebujete na ňu teda miniete 4,5, 4 a 3/4, záleží ako voľne pletiete a môžete si túto šatôčku spraviť. Keď chcete, môžete pliesť, teda ten vzor je z anglického hladka, používa sa tam anglické hladko a normálne obratko, ale keď chcete mať ten vzor rovnaký aj z rubovej, aj z licovej strany, tak môžete pliesť aj anglickým obratkom a tým pádom bude vyzerať ten vzor rovnako z obidvoch strán, čo som už povedala, ale nevadí, rozumieme si. Ale keď chcete mať, že raz to budem nosiť takto a raz to budem nosiť takto, like si to nevšimne, ale vy budete vedieť, že tuto teraz mám obyčajné hladko a tuto mám anglické hladko. Krásna šatka, príjemná, celoročná, môžete si ju dať aj napríklad na bundu, alebo na kabátik, na balóňák, alebo aj tak miesto svetríka. Fakt, že ňuňu, ťuťu. Poďte si upliesť. OK, dovidenia na budúce. Táto šatka má taký krásny vlnkovatý vzor, vyzerá to ako Dunaj. Poď,